Ahojte, chcete sa naučiť cvičiť na hrazde a neviete ako začať? Poďme si ukázať návod, ako na to. Predtým ako sa dostaneme k samotným zhybom, poďme si ukázať príťahy v šikmine, kde budeme držať vlastne trup rovný, budeme využívať dýchanie do brucha a budeme sa len priťahovať ku hrazde. Poďme do pozície. Začneme pod hmatom. Tým spôsobom, že nevypíname nohy veľmi hore, lebo budeme si vytvárať disbalanciu v lopatkách, ale sme pekne podsadená pánva, napriamený ramena od uší, s výdychom robíme príťahy ku hrazde. Opäť vidíte, že aj pánva je pekne napojená na trup. Toto je prvé cvičenie, ktoré vám umožní po určitých opakovaniach spraviť progres a ísť do ťažších pozícií. Ideálne ho je cvičiť 10 opakovaní v 3 sériách a potom prejdeme na ďalšie cvičenie. Poďme si ukázať druhú variantu. Prvú sme už zvládli, či už pod matom alebo nad matom. Teraz si ideme ukázať tzv. Aktívny výz na hrazde, ktorý budeme tiež robiť v opakovaniach. Zavesíme sa. Z silného výsu prechádzame hore, potom dole s nádychom uvoľním. Ak máme zvládnuté predchádzajúce dve cvičenia, poďme si ukázať, ako má vyzerať kompletný zhyb. Môžeme začať nad matom. Prídeme hore s výdychom, pomaličky využijeme excentriku cvičenia, takže svalovú aktiváciu, že idem pomaly dolu. Medzi tým si keď tak môžem oddychnúť, takýchto zhybov spravím 5. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite kliknúť na like a odber, prípadne zdieľať medzi vašich priateľov. Budeme za to vďační.